Dámy a páni, stojíme pred nemalou a menšou výzvou na prahu cieľavedomého, úmyselného, koncepčného projektu, ktorý možno popísať ako ľavicový a ktorý chce národné štáty v Európe marginalizovať. Tam, kde táto snaha neúspela v bežnom politickom boji s kresťanstvom a identitou národného štátu, ako aj s hodnotami a zodpovednosťami prameniacimi z neho, bude sa usilovať o odstránenie etnických základov. Je to smutná pravda, to je zrada, dámy a páni. Európa bola zradená a ak sa nám nepodarí postaviť sa za to, Európu nám zoberú. Liek je rovnaký, ako to bolo vždy. Musíme si položiť otázku. Prvú otázku demokracie. Kto poveril európskych predstaviteľov a na základe akého splnomocnenia nie len pustia, ale dopravia stovky tisíc ľudí mimo európskej kultúry na európsky kontinent? A to tak, že pomaly bude naša európska kultúrna identita spochybnená, ale odpoveď z našej strany môže byť len to, že proti tomuto sprisahaniu a zrade sa my musíme obrátiť na demokraciu. Musíme sa obrátiť na ľudí a musíme osloviť ľudí Európy ako Európanov alebo ako občanov národných štátov a nejakým spôsobom im dať možnosť prehovoriť. Musíme umožniť, aby mohli povedať, že nechcú veci, ktoré sa dejú, že vidia veci inak, interpretujú udalosti iným spôsobom a majú právo demokratickým spôsobom povedať áno alebo nie na všetko, čo sa teraz deje v Európe. Bol to aj jeden z našich veľkých predkov, Robert Schuman, ktorý povedal, že Európa bude kresťanská alebo nebude.